Máme vypočítať hodnotu výrazu pre m rovná sa 125. Poďme si to najprv upraviť podľa pravidiel práce s odmocninami a mocninami. V čítateli môžem mať m na 1 polovicu, v menovateli to môžem napísať ako m na 1,42 krát m na 1 sedminu. Tým pádom v čítateli mám m na 1 polovicu, to tam nechám, a v menovateli podľa pravidiel mám m na 1,42 plus 1 sedminu. Následne čitateľa nechávam, menovateľ vypočítam, m na v menovateli je 42, v čítateli je 1 plus 6. Tým pádom v čítateli je m na 1 polovicu, v menovateli je m na 7,42. Vidíme, že m je kladné, tak si môžem dovoliť trochu to upraviť, a to nasledovne. V čítateli nechávam m na 1 polovicu a v menovateli je to m na 1 šestinu. Podľa pravidiel odčítam exponenty, to znamená m na 1 polovicu minus 1 šestinu. Dostávam m, v menovateli je 6, v čítateli 3 minus 1. Tým pádom dostávam m na 2 šestiny. Môžem si to upraviť m na 1 tretinu, čo je tretia odmocnina z m. Dosadím číslo 125, poďme na to. Tretia odmocnina zo 125 sa rovná 5. Úloha je vyriešená.